Boxy sa otvorili a 21. ročník slovenských Oaks bol v tejto chvíli odštartovaný. Z tohoto čelného pohľadu sa to ťažšie identifikuje, ale z vonkajšieho boxu Dangia si to zamerila na čelo dostihov, takže je to Dangia, pri bariére vidíme Mikamin, ale je tam s desiatkou Dangia, za ňou je to teda na druhom mieste Mikamin, Nidara sa dobre drží, Toyana takisto a Night Sweet na piatej priečke, za nimi je to Sapsire a favoritky zatiaľ v tých zadnejších pozíciách. Je to teda Dangia, ktorá priviedla kobily do oblúka pri jazdeckých oddieloch. Dangia, Mikamin, Toyana spolu s Nidarou, Night Sweet, Leiper si teraz na šiestej pozícii. Za ňou je to Sapsire, Whitney Risk, Springolina na poslednej priečke a ešte pred ňou je to Reglis. Kobily vybiehajú na protilahlú stenu, 1200 metrov zostáva do cieľa a naťahuje to stále Dangia, ktorá si vypracovala dve dĺžky náskoku pred zvyškom pola. Ten je vedený Mikamin, je tam Toyana, Nidara, Night Sweet za nimi, Leiper si v strede pola, je tam Sapsire, Whitney Risk, Reglis a na poslednej priečke Springolina. Celkom pekne nám to odsýpa zhruba 900 metrov do cieľa a naťahuje to stále Dangia s tienidlami. Dangia na prvej priečke 800 metrov pred páskou už sa bude točiť do oblúka pod výpadovkou a je to stále Dangia s jockeyom Janom Havlíkom. Za ňou už sa sústreďujú najväčšie favoritky, posúva sa Leiper si zhruba na piatú pozíciu, ale Nidara je na tom dobre na druhej priečke, Mikamin teraz cúva, ale Leiper si už ide dopredu, Leiper si už teraz prechádza na tretiu, štvrtú pozíciu a bude útočiť z výhodnej pozície. Je to však stále Dangia, ktorá odoláva, ale už teraz cez ňu pôjdu ďalšie kobily Nidara a Leiper si už je vpredu. Leiper si rozbaluje svoj speed a dostáva sa dopredu. Leiper si a Vendula Korečková už sú na prvej pozície, Nidara už nebude stačiť, takisto Toyana. Je to Leiper si, Leiper si je víťazkou Oaks a získava aj trojkorunu pre kobily, takže Leiper si, Mikamin sa tam ešte celkom dobre držala, Nidara takisto.